My vieme totiž takúto vec. Koreň R1 je tu, koreň R2 je tu. Takže koreň R1 sa dá napísať ako číslo alfa, od ktorého odčítame delta. To znamená, ideme doľava. Musíme ho znížiť. Čiže to je alfa minus delta. A koreň R2 rovná sa zase číslo alfa plus delta. Čiže alfa plus delta. Tak. A spojíme teraz tieto tu veci dokopy. Čiže tieto súčty a súčiny koreňov a vyjadrenie koreňov pomocou nejakých neznámych čísel alfa a delta. Tak poďme na to. No, poďme začať zeleným vzorcom, ktorý máme tu. Čiže máme R1 plus R2, súčet tých koreňov rovná sa minus B lomeno A. Ale to minus B lomeno A ešte dám preč. A najskôr to R1 plus R2 vyjadrím ako súčet tých hodnôt pomocou alfa a delta. Takže R1 je alfa minus delta plus a R2 je alfa plus delta. Zátvorky môžem odstrániť, takže budeme mať alfa minus delta plus alfa plus delta. Teraz je jasné, že delta vypadne, keďže delta minus delta alebo minus delta plus delta je 0. A máme tým pádom dve alfa. Ale zároveň toto dve alfa rovná sa minus B lomeno A. Minus B lomeno A. Pretože v tejto chvíli máme túto časť zeleného vzorca a túto časť. A medzi tým sme robili čári máry pomocou čísel alfa a delta. Takže si to teraz napíšeme takto. 2 alfa rovná sa minus B lomeno A. Zbavíme sa tej dvojky pri alfa, lebo alfu chceme vyjadriť. Takže alfa rovná sa minus B lomeno 2A. Tak, máme jeden vzorec, ktorý vyjadruje číslo alfa. Pomocou koeficientov pri kvadratickej rovnici Bčko a Ačko. Čiže ak máme už nejakú konkrétnu kvadratickú rovnicu, už vieme zistiť alfa. Vieme zistiť xovú súradnicu vrchola. Áno, alebo vrcholu. Respektíve bod, od ktorého budeme pripočítavať alebo odpočítavať delta. A tu delta chceme teraz vyjadriť. Na to použijeme teraz zase tento modrý vzorec. R1 krát R2. Tak ja idem sem. R1 krát R2 rovná sa C lomeno A. Ale to C lomeno A zatiaľ zmažem. A pôjdem R-ka vyjadriť pomocou hodnot alfa a delta. Čiže toto sa rovná alfa minus delta krát alfa plus delta. To sa rovná pomocou algebraických pravidel, ktoré v zásade už máme na automatizované, a keď nie, odporúčam sa pozrieť na nejaké materiály, kde si to naštuduješ. Čiže toto tu sa rovná alfa na druhú minus delta na druhú. Tak. A čo tu máme? Čo teraz ideme urobiť? Ideme urobiť to, že to sa vlastne rovná C lomeno A. Keď si zoberieme teraz modrú farbičku, lebo to bereme teraz modrý vzorec, tak máme R1 krát R2 rovná sa C lomeno A. A medzi tým sme to vyjadrili pomocou čísel alfa a delta. Tak ja teraz napíšem takúto vec, že alfa na druhú minus delta na druhú rovná sa C lomeno A. A chceme teraz delta osamostatniť, lebo číslo delta chceme vyjadriť. Takže urobíme minus alfa na druhú. Ostane nám na ľavej strane minus delta na druhú rovná sa C minus A minus alfa na druhú. Prenásobíme to minus jednotkou, pretože sa chceme zbaviť toho minus K pri delte. Čiže máme delta rovná sa minus C lomeno A plus alfa na druhú. A delta ešte na druhú. Dobre. Teraz to musíme odmocniť, pretože sa chceme zbaviť zase tejto druhej mocniny pri delte. Takže delta rovná sa, a zároveň urobím takú fintu, že vymením tieto dva členy. Kvôli tomu, že toto minusko chcem mať medzi nimi, nechcem ho mať takto na začiatku. Takže preto ich idem vymeniť. A rovno napíšem
aj tú odmocninu a napíšem alfa na druhú minus c lomeno a. Tak. Ale teraz, čo je to alfa? No alfa je predsa... to, čo sme už vypočítali. Minus b lomeno 2a. Takže ja môžem teraz s kľudným svedomím napísať toto. Delta rovná sa odmocnina a miesto alfa napíšem túto hodnotu. Minus b lomeno 2a, to celé na druhu, minus c lomeno a. Máme nejaký vzorček, kde už sú len hodnoty b, a, c. To znamená koeficienty pri jednotlivých členoch kvadratickej rovnice. Keby sme ich tam dosadili, máme delta. Ale ono sa to dá ešte trošku vyjadriť, táto delta hodnota. Tak poďme ju trošku ešte vyjadriť. Čiže to sa rovná odmocnina a teraz to roznásobíme minus b. Urobíme na druhú, keďže tu máme zlomok, ktorý celý na druhú a tým pádom môžeme robiť na druhú len čitateľa a menovateľa zvlášť. A tu v menovateli máme 2a, to celé na druhú, minus c lomeno a. Dobre, ja trošku skrátim tú odmocninu, nech to tam až tak netrčí. To sa rovná odmocnina, minus b na druhú je vlastne b na druhú. No, ten exponent je lepšie písať vyššie, trošku akoby nad úroveň hornej linie písmena, pretože potom to vyzerá ako b krát 2 a nie je to správne. Lomeno 4a na druhú minus c lomeno a. Teraz urobíme to, že tieto dva zlomky dáme na spoločného menovateľa, čo je 4a na druhú. Čiže odmocninu si odpíšem a máme b na druhú lomeno 4a na druhú minus a druhý zlomok bude tiež 4a na druhú. V zásade toto Ačko sme museli vynásobiť 4a, takže ostane tam v čitateli 4a krát c. Tak, teraz to dáme na spoločnú zlomkovú čiaru, samozrejme pod odmocninu. Takže v menovateli máme 4a na druhú a v čitateli bude b na druhú minus 4ac. Dobre, poďme to ešte trošku upraviť. To sa rovná zlomok a môžeme túto veľkú odmocninu rozdeliť na dve pomocou tohto menovateľa, pomocou zlomkovej čiary, keďže odmocnina zlomku je zlomok odmocnín. Tak. Čiže v čitateli ostane odmocnina z b na druhú minus 4ac lomeno odmocnina 4a na druhú. A tento menovateľ, s ním sa dá ešte čosi spraviť. Čitateľ odpíšem, tam už neviem nič urobiť. Odmocnina z b na druhú minus 4ac. A lomeno odmocnina zo 4 krát odmocnina z a na druhú. Tam máme. Ale to viem napísať tak, že toto tu sa vlastne rovná 2 krát a. Keďže odmocnina sa ruší s druhou mocninou a odmocnina zo 4 je vlastne odmocnina z 2 na druhú, čo je 2. Takže ja teraz ten vzorec môžem napísať, že napíšeme ho sem. Delta rovná sa zlomok. V čitateli máme b na druhú minus 4ac lomeno 2a. Trošku skrátim zlomkovú čiaru a odmocninu. Tak. Dobre. Takže máme druhý vzorec, ktorý sa dosť nápadne podobá na riešenie alebo hľadanie koreňov alebo na vzorec, kde hľadáme korene alebo vypočítavame korene kvadratickej rovnice.